Takže čaute, vítajte pri ďalšom videu. Toto video bude špeciálne, vlastne nebude špeciálne, no. Skrátka, je tu so mnou ten neznámy chalan Luskiku, pán Voldemort a tu je David. Takže čau David. Áno, čaute. Ideme na to, kde som ja natáčal tie skoky, hej? Ja dám na toho cigána, že za mnou. To stlačí na jeho ukazateľ, stlačí to. Hej? Mhm. No to mne to nejde. Tak ty máš nejaké šitný klávesy. Ujdi ty cigán. Moja mamka varí lepšie ako tvoja. Poznáš týpka, čo sa volá na YouTube Starý Potter? Starý Potter? Potter, nie Potter. Starý Potter? Potter. Foter? Mhm. Nie, nepoznám. Škoda. Bože, ten cigán nás vôbec nepočúva. To je jedno, to je kretén. No nie. Je to dobrý typek, hej. Je to si pán, kamo si Je to pán. frajer, Je to frajer, hej. V 7 rokoch hraň vodko. David, ja som to začal hrať, keď som mal 6. Aha, typek ide za nami. Dobre, on, hej, možno, kamo, vystrč sa. Do prdele. Hlavne ho neznič ty autista. Ak mi ho hej, nechaj mi ho, láskavo mi ho nechaj. Typek nám ho vyžral. To je debil. Stupid! Debil. Stupid idiot! Idiot. Idiot! Idiot. Ježiš chudák, ak sa na toto pozerá. Keby skočil dole. Skoč, kámo, skoč. Koď tam. Poďme ho zhodiť. Dobre. Počkaj, on ma chce ten autista ma chce zhodiť. Choď dole. Aha, on ide. Poď. Kámo, teraz, poď. Dosť, už ma netlač. Yes. Yes? Dobre, čaute. To je typek. Ho ide za nami. Počkaj, ja ho navalím, ja ho zničím, počkaj. David. Si sprostý. Oh yeah. Dobre, ty. A ja ho dorazím, ja ho normálne, že dorazím. Kámo, čau. Ježiš chudák. Počkaj, poďme tam znova, či? Ne, kašlíme na to. A je proste on je cigán, necháme ho tak. On ide za nami, ten kretén. Musím čus. Aha, ty fakt musíš? Čau. Ale to napísal on. Čau. Pozor na toho STRV. Ja viem, po mne páli. Veľkoryso. Tu ho tak pekne zničil. Ja idem zničiť toho druhého. Po mne strelil dielostrelco. Veľké vajco. Veľké vajco. Veľké Znova po mne strelil veľké vajco. vajco. Veľké vajco. Ja idem zničiť ich dielostrelecko. Počkaj. Spojenec sa utopil. On sa utopil. Tak kretén. Strelilo po nás veľké vajco. Super. Šus. On iba cus. Počkaj, Adam. No. Po mne ide Amix Elcebis. KV1 po mne šutuje. Tak to si v prdeli, kámo. On misuje. Počkaj, ja niečo idem natočiť, chvíľočku. Takže čus ľudia, vítam vás u ďalšieho videa, toto video bude zasa skákanie. Si robíš prdel. Takže poďme. Kamo, ale ja sa zničím, pozor na to kave. Poďme, prosím. On mi poškodil motor. Dobre, takže toto nebolo nič, čaute.
On mi ide odzadu. Adam, ochrániš ma? Neviem, ja sa už sám bojím o svoj život. Ale kde ten cigán aspoň je? Kde je ten cigán? Ja už som dvoch zničil. To sú autisti. Nevieš, kde je to kávečko? Neviem. Nechaj mi hento vlak. Ja chcem zničiť ho. Ale na video nech mám killy, nie? Hej. Tak Ako ty si ho dal na ránu? Nie, čo si pás? Kde je to kávečko, nevieš? No veď ja idem za ním. Ty ho vidíš? Veď on je ako keby na našej základni trochu. Ja to, jak tam tak rýchlo prenikol. Ja on sa na mňa vykašľal. Kámo, dobre ty. Že ja som to uhadol. Ale tak ako on mi poškodil motor. Ako na ľahký tank som bral 686 HP, takže som šťastný. Ja som bral 130. Vieš ako? Ako nechaj mi ho prosím, hej, ty mi ho načni a ho zničím. Neviem, či ti ho nechám asi, hej. Nie som s tým istý. Lebo ja keď strelím, tak vystrelím celú dávku, takže... No tak potom to mysluj. Aha, on má plné HP, tak... Ja mu pošlem jednu. Dal som mu kritický zásah. Odrazilo sa. Ja ho proste neprestrelím ako. Ja hej. Zničil som mu pás, kamo. Počkaj, nechaj mi ho, On mi zničil pás! Yes! Feng Ty shui. si mi zachránil život! Jej! Yes, ľudia, yes. Počkaj, ja som niečo dostal, to bolo úplne husté niečo. Ja som dostal Wow! niečo, že neveríš v neho, Ja som normálne dobrý. ja som dostal Lavrineková medaile, 3. triedy, ako ja som to zandal. No, dobre. No. Takže čaute, uvidíme sa inokedy, takže asi o minútu. Takže čaute.